Nazdar, Angelina. Ahoj, Brad. Čo máš nové? Počúvaj, mám zase problém. To nemyslíš vážne. Myslím vážne. A už si mala schválené to tvoje zadanie? Áno, už som sa prihlásila na zadanie, schválili ma, ale teraz dávame dokopy prvé myšlienky, len neviem, ako sa prihlásiť alebo ako ich uploadnúť na web. No to je úplne jednoduché. Ak chceš, tak ja ti to ukážem. Zaberie to maximálne 5 minút. Fakt? Jasné, jasné. Pamätáš si svoje prihlasovacie meno a heslo? Áno, čiže musím sa najskôr lognúť. Áno, stále Počkaj. sme na tej stránke h2o.uni2010.sk. Áno, takže je to angelina.jolie. Dobre, myslím, že to tam máš aj uložené, môžeš to Áno, vložil potvrdiť. sa mi, dobre. No, to máš úplne výborné. Tvoj počet všetko pamätá. No, vidíš, paráda, už to tam aj si prihlásená. No, takže pozri, keď už si schválená v zadaní, tak teraz ideš pracovať s tým svojim nápadom, áno? Áno, To chceš vedieť. to chcem vedieť. Zadanie, video, chcem to tam hodiť. Ideme do žltej časti. Nie oranžovej, nie zelenej. Do žltej časti, áno? Business inkubátor. Tak, Business inkubátor. A tu má tri časti. Vidíš tri časti? Dielňa a Feed Forward, áno. Jasné. No a keď máš nápad, tak samozrejme, ak prvý krok ideš do dielne, hej, tam ho ideš obrúsiť, vyrajbať. A však to tu píšu. Tak, V dielni samozrejme, svoj projekt tvoríte a upravujete. tak, presne, stačí čítať. Čiže keď si na to klikneš, tak vidíš hneď, s ktorými nápadmi ty pracuješ. Momentálne si zahlásená pod zadaním ekonomickej fakulty a máš tu hneď také kladívko a šrobovač, vidíš? Áno, ideme pracovať, upravovať, Tak, brúsiť. tak, tak, presne. No a tu sa ti hneď otvorí taký jednoduchý formulár. Stále na tom IT portáli sú úplne jednoduché formuláre. Hneď sa nimi prelúskáš. Stačí čítať. Takže tu ako vidíš, ti poskytuje ten formulár zadať nejaký stručný názov tvojho nápadu, tvojej myšlienky. Áno? Áno, Máš áno. nejaký? Áno, no však deti v Afrike. Deti v Afrike. Dobre. Veľmi dôležité časti sú potom táto časť 1 a 2. Áno, ja som už vytvorila video, dali sme ho na YouTube. Ty si veľmi šikovná, Áno, áno. paráda. Link je taký, Nájdeš môžem ho ho tu. tu skopírovať, hej? Aha, tu ho máš, dobre vidím. Čiže, jasné, presne, ty si to už robila asi aj bezo mňa však. Nie, ale tak som taká zručná IT. Dobre, či keď ho tam vložíš, tak ti rovno načítaj to video a hneď vidíš, či je to správne. Troška mu to trvá, ale tak snáď sa zobudí. Aha, už sme tam, už sme Jasné, čiže vidíš, že je toto správne video. tam. No Áno. a teraz časť 2, tam máš set niekoľkých otázok. Je ich 9? 9, áno, tu sa dáva Dobre. ten administrátor zadania. Vidíš? Aha, jasné, to bolo popísané aj v tej štruktúre toho biznis plánu. Tak, presne vidím, že máš to všetko sčítané. Dôležité je, aby si k tým otázkam a hlavne odpovediam pristupovala zodpovedne, pretože čím stručnejšie a jasnejšie to napíšeš, tým väčšie sú tvoje šance na výhru. Chceš tých 1000 eur? Chcem. A jasné, však nebudem tam písať nejaké litánia, Tak, tak. Samozrejme, ale nezabudni, že je to aj znakovo obmedzené. áno, je to tých 250. Paráda, no ty vieš úplne všetko. Čiže 250 znakov maximálne v každej tejto kolónke. Máš to už teraz, ideme to teraz vypisovať? Vieš čo, ešte nie, to by som si upravila až neskôr, dá sa k tomu vrátiť, hej? Samozrejme, samozrejme, ty si to uložíš a takto ti to zostane, ako to máš. V tej dielni ti zostane to náradie, ten materiál položené, ako to necháš, kým to neodpracuješ, samozrejme. Počuj, hej, len sme spravili taký finančný plán a je to v Excel sheete, neviem, či to, viem to nejako dať Aha, tuto? súbor v Exceli. No samozrejme, pokiaľ máš samostatné súbory, v časti 3 môžeš priložiť akékoľvek súbory, fotky, čokoľvek, čo máš. Ja to mám v PDF-ku. No, tak PDF-ku samozrejme môže ísť tam. Ďalšie možnosť dá, ak máš nejaký dokument na internete, tak nezabudni ho priložiť tiež takto. Buď dokument, video, To audio. robím cez link Áno, samozrejme. Tu Aha. máš HTTP adresu a a názov tiež tam prílohy. viem dať hoci koľko tých príloh. Samozrejme. Čo sa mi nezmestí teda do tých otázok, dávam do príloh. Tak, tie otázky by mali byť fakt čo najstručnejšie a najjasnejšie, aby tieto otázky a hlavne odpovede na ne oslovili tú tvoju cieľovú skupinu. Dobre. Hej. Mhm. A samozrejme porodcov. Dobre, a tým pádom sa mi to riešenie zobrazí niekde, áno? Pokiaľ to máš ešte ako nevypracované, tak to zostáva v dielni. Čiže vidím to iba ja. Tak, presne. A Tak. keď zmením ten status? No máš tam možno ešte vypracované. Ak to dáš vypracované,
a uložíš to, tak sa to zobrazuje samozrejme v amfiteátri. Ale o tom asi neskôr. Dobre, tak ďakujem, Brett. Není zač. Si zlatý. Maj sa. Čau.